Ahojte, máme tu ďalšie video, tentoraz je to hra The Kindred a jedná sa o verziu Alpha 8, jak tu vidíte. A je to hra, kde proste máte na starosti ľudí, zároveň staváte, dáme si malú mapu, na ukážku to stačí. Ten kľúč som dostal už dávnejšie, nedostal som sa k tomu, aby som to natočil, tak teraz je správna doba. Takže prejdeme si tu nejakým úvodným tutoriálom. Ja neviem. Aha, jasné, tu mám dostupné nástroje, čiže ja viem, Todd Meyer bude okopávať, ja neviem, či štvorka alebo dvojka je lepšie. To je najhoršie. Ale nie. Huntingovať budú, dúfam, že ty. A ty? Ďalej. Strihať stačí, keď jeden bude, a research budú mať títo dvaja. A sekať, ešte sekať. Dáme tebe, to neviem, pik, zbierať, zbierač, dobre, to stačí. Okej, okay, máme to naolokované. A toto sú naši obyvatelia, prosím pekne. O ktorých sa musíme... What, čo to do pekla je? Aha, to je nejaká surovina. Máme tu blízko zimu, super. Máme tu na okolí dosť toho veľa. Takže rýchlo dáme nasekať stromy. Tak. Máme tu build mod, čiže rýchlo treba niečo postavať. Ó, my tu máme veci. My už sme dostali na úvod nejaké vecičky. Ja tu niečo vidím, niečo vidím. Tadidadidadidá. Aspoň dúfam, že to boli baterky. Vyzerá to jak baterky. Asi hej. A pozrieme sa, máme drevo, máme z každého nejaký kúsok dreva. My máme z tohto kvantum. Ale ja potrebujem najprv podlahu. Limestone, clay. Timber blue. Moment, ja tu niečo viem, že tu je už nadizajnované. Toto. Nemám. Aha, elektrické vedenie. Ja budem potrebovať ešte no husté. A vôbec viem si niečo postavať. Nemám drevo. Zaujímavé, tak si to zrýchlime. Nech makajú. To ide ťažiť. Máme tu ešte stromy. Ono, vždy je potreba rôzne druhy dreva. Takže to môže byť najväčší problém. Ale dáme si tu query. A toto budeš ťažiť do nemoty a zároveň budeš ťažiť toto. Tak, super, takže toto vyťažíme, budeme mať nejaký materiál, odklikáme si, aké to je prepálené tie farby, graficky je to také zlaté. A potrebujeme miesto, len ja som tu všetky stromy dal pokácať, dáme sem, tu bude zóna na hunting, čiže tam budú chodiť a loviť zver, aby sme sa mohli uživiť a mali sme nejaké jedlo. Aha, to je len taký výbežok, ten by sme mohli vyťažiť si myslím. Takto. A takto. A budeme mať peknú rovnú plochu. Ktorá je... Wow, to sú tri rôzne biomy. Super. Prečo nie? Turbína sa točí, to je priorita. Ale poďme si už konečne niečo postaviť. Copper ore, nechceme, posravíme. Postavíme to z dreva. Dobre, teraz som začal vyhľadávať, takže musím to vypnúť. To nemajú ešte nejak doriešené, že ja teraz keď začnem v ASD sa logicky posúvať, tak vlastne mi to začne vyhľadávať. Keď stlačím V, neviem prečo, potom už píše všetko. Ale ja by som mohol použiť toto. Takto. Nice, to bude pekný barák. Takto. Čo tu máme? Roof. Strechu. Počkaj, ono mi to tam... Ja som tam nedal. Ktoré to bolo? Toto. Do prčíc. Ne. Dobre, zbúraj to. Tak, super. Ja potrebujem teraz roof, ale ja som sa poučil, keď som to skúšal, že najprv tam mám dať postele. A Ečkom ich otočíme. Dúfam, že
tam do nej vleze. Je ich viac, ak je posteli, ale to mi vôbec neprekáža. Máme tu na úvod ďalšie vecičky, čiže by sme si sem dali stôl. Bude asi na varení. Tu na skraftení. A jasné, my tu, a tu dáme ešte na zohriatie, tak nech im je teplo. A dúfam, že to teplo pôjde aj dovnútra. Máme tu nejaké ploty. To by sme mohli dať takto. Tak to bude ideálne. Dáme dvere. A kurník. A budeme mať chovať naše zvieratka. Označíme si to ako Animal Zone. A uši. Takže nám asi chýbajú, nejak musíme kúpiť. Máš čo? To vyzerá, aký by mal dudel v hube. Ty to ešte stále tu kopú. A tu máme crafting, čiže tu máme varenie. A crafting. Čo by sme si potrebujeme? Toto máme. Chceme tam okná. Máme na to. Vycraftiť 10. OK. Máme vycraftiť okná. Chicken coop. Bro. Táto to nemáme dosť materiálu. A ja dúfam, že mi to hodí do inventára. Just crafted a brown window frame. Jo. Neviem prečo 10, ale prečo nie? Dáme si okno sem. Tak, aspoň to budú mať pekne presvetlené. To im bude do spálne. OK. Ešte, že sa to dá tak jednoducho zobrať. Tak. Sem. Bingo. A potrebujeme sem dať to okno. Aha, mne ho tam nedovolí dať. Máme problém, Justne. Máme problém. Aha. Takže toto zbúrame. Dobre, zbúral som aj čo som nechcel. Ale to nevadí. Tak. Je to také istej farby? Nezdá sa mi. Je to nepodstatné. Je to najmenej podstatný detail. Tak, máme to zoknované. A ja by som potreboval teraz ešte. Ne, toto ne. Postele potrebujeme. Ne, 10. Ne. Zruš to. Ja nechcem 10 posteli. Tak si naser. Tak si rob 10 posteli, debile. Nemáš už aj tak x-ko, ja to chcem. Tak nič. Ó, dostali sme achievement. Bingo. Máme tu posteľ. Aha. Ja by sa mohol obchať. Určite postele sa zídu. Možno do budúcna. Dúfam, že nechce zabiť tú ovečku. Tak to. Ale uhni. Ja viem, že sú postele ready. Tak, cozy home, takže máme, my sme dali strechu, ešte strechu musíme postavať chytro a to dáme drevený materiál, no, bingo, mám strechu, teraz, ja chcem to elektrické vedenie, ale predtým potrebujeme možno svetlo, smelting furnace, cooking pot, hoje, ne, spravíme si, jednu vec zasadiť potrebujeme. Tu bude naše políčko. A dáme si kukuricu. Určite nech nám rastie kukurica. Noc je tu tmavá. Ale tak počítam, že to bude len nichrom. Nice. To je kvantum materiálu. Streetlight. To chcem. Čo potrebujem na to? Steel. Tak vycrafti steel. Steel. Crafti. OK, bingo. Jo, máme tu už aspoň nejaké svetielko. A ja by som fakt bral tú elektriku. Dúfam, že bude stačiť to napojiť ako v SimCity. Alebo v Sims, alebo neviem v čom. Máme? Šéfe, spravil si to? Čo nám chýba? Dva kúsky, OK. A zase nemáme steel, ty vole.
Ale hlavná vec, že máme milión posteli, takže to je úplne v pohode. Neviem, prečo nejdu spať. Ale tak to je ich problém, nie môj. A query mine, cancel inventory. I wonder... No, dobre, super, flowers, super, super, len zasadzuj sa, zasadzuj. A vlastne by sme to mohli ohraničiť pre istotu. Takže to spravíme... Ne. Takže spravíme takto plot, ale ja neviem pokiaľ... Tak... Asi tak. Jo, trafil som sa. A dáme sem vchod. Dúfam, že ten vchod funguje. Dobre, teraz nemá čas. Ona maká. Tento začal... Aha, ten sa už vyspal, super. Len ja by som fakt potreboval tie slepice. No tak, ja chcem slepice. Collect, produce, milking. Čo to bolo? Neviem. Niečo sa tu stalo. Máme. Elektrickú vedeniu. Aha, a jak ja mám vidieť, že... O. Ne? No a čo teraz? Ono to nie je napojené. Jak to mám napojiť? Just ne. Ja netuším, jak to mám napájať. Tak sme v keli. Ne, nechcem od to presúvať. Nie tu. V tomto to bolo, že? Skúsime si tu jednu lampu vykraftiť. Poď, deep ice. Dobre, supervo. Ja by som vykraftil ešte jednu. Tak. Jednu dáme sem pri, aby sme videli, že či to funguje a... Dáme takto a tu... Jo, nice. Nice. Bingo! Tak možno toto ani nie je potrebné. A je to preč? A je to potrebné. Ono to má nejaký dosah. Asi, evidentne. Dobre. Takže má to nejaký dosah. Super. To je paradička. Takže mám elektriku. Takže toto nepotrebujeme. Ja chcem už nejaké moderné. Čo robíš? Nepresúvam to. Nepresúvaj to. Potrebujeme kraftiť. Strašne málo. Ty vole. Jakú díru tam spravil. Kámo, ja som zvedavý, jak dokážeš odkopať toto. To by ma fakt zaujímalo, ale keď ty si tak inteligentne to začal riešiť, tak nech sa páči, to sú už tvoje problémy a nie moje. A tohto by sme chceli zabiť. Jo, hunt. Ide niekto po ňom? Jo, ide. Ty vole, sekeru. Potrebujeme žrádlo. Už tu máme niečo? Nie. Ja potrebujem slepice. Ja potrebujem variť. Oh, nice. Máme niečo. Máme si toto. Dobre, takže máme 3 a 3 kúsky jedla. To by na chvíľku im mohlo stačiť. Joj, majnke. A to vie, čo tu všetko ešte bude možno v budúcnosti. Alebo teda nie v budúcnosti, ako... Čo je toto? Research desk. To chcem. Craft, vycrafti. Ja chcem vedieť, čo všetko nás tu čaká. A čo všetko nás tu neminie. Sám som na to zvedavý. Tadadidi. Tedy? Ne. Tak. Tools. Strojček. Architect desk. Diary machine. Concrete mixer. Tak toto vyzerá. Sporák. Start. Jak ten sporák. Kot, neviem čo je kot. Fancy. Nie, kašli na to. Raz ma neotravuj. No tak, prd na to. Ja som s tým šporákom srandoval. No. Tak si nakašli. Return, neviem prečo návrat do hry je v strede, keď dáte escape, ale prečo nie. To by mohlo automaticky zhasínať, ale tak asi, bo je to brutálne prepálené. Takže, ja si môžem pozrieť, či náhodou som sa tu nehral s Brightness. Hral. Jasné, že hral. Takže celý čas sme to mali prepálené. A hovorím, vyzerá to fakt pekne. Je to... Uj. Fakt sa mi to páči, tá grafika. Možno troška také zložitejšie na úvod, že aj tá stavba. Skrátka, ja teraz neviem,
o možnosti, jak sa skrátka pozrieť dnu, len proste takto nahliadnúť, čiže fakt najprv treba spraviť si tie základy, steny, dať umiestniť tam nábytok. Čo tam lozíš? Tak tam nič není proste. Proste niečo tam treba zasadiť, či čo sa robí. S tým mysle... tu máme nejaký materiál. Aha, chápem. Máme len označené, že na ťažbu autosave sa nám tu zapol, takže máme tu aj autosave. Ale tá voda vyzerá úžasne. Wow. A teraz neviem, kde bývam. Hej. Haló. Ale počujem, typko... Jo, to je naša... naše jaskyne dve. Prečo nie? A to by bolo všetko. Toto bola hra The Kindred. Ťažili sme, niečo sme poťažili, postavili sme si pekný baráčik. Žiaľ, nepodarili sa nám sliepky tam nejak vložiť. Ani nič proste. Ja môžem ostrihať tu, ale nemám na to nástroj. Get milk, nemám bucket. Takže skrátka to všetko si musím vedieť vykraftiť. Je tu tých možností evidentne dosť, je to úplne také, graficky je to také príjemné. Je tu fakt elektrika, čiže je tu aj to modernejšie. A kto vie, možno sa vyberieme aj do vesmíru. Ja vám ďakujem za pozretie. Majte sa krásne a čau čau.